Naša spoločnosť je súčasťou koncernu Constellium, ktorý zamestnáva viac ako 12 500 zamestnancov a prevádzkuje výrobné závody v Európe, Amerike a Číne. Závod v Leviciach bol vybudovaný v roku 2007. Disponuje s 2 výrobnými halami a 2 priamymi lismi s výkonom 44 MN a zamestnáva približne 160 ľudí. Hlavná činnosť spoločnosti spočíva vo výrobe hliníkových profilov tvárnením za tepla. Primárne sú určené pre zákazníkov z oblasti automobilového priemyslu a stavebníctva. Okrem toho poskytuje riešenia pre transport alebo solárne systémy. Návštevníci vstupujú do areálu spoločnosti cez osobný vchod s turniketom z vonkajšieho parkoviska alebo na vnútorné parkovisko cez nákladnú vrátnicu a potom pokračujú na recepciu. Na všetkých parkoviskách platí pravidlo reverzného parkovania. Znamená to, že všetky autá cúvajú na parkovacie miesto. V prípade núdzovej situácie umožňuje toto opatrenie rýchly a ľahký odchod z areálu závodu a minimalizuje možné kolízie s inými unikajúcimi vozidlami či osobami. Základná povinnosť pre návštevy je zaregistrovať sa, uviesť svoje meno, priezvisko, názov spoločnosti, ak nejakú zastupujú, a čas príchodu. Po registrácii dostanú návštevníci čipovú kartu, ktorá ich oprávňuje vstúpiť do spoločných priestorov závodu. Návštevníci musia mať kartu po celú dobu návštevy v priestoroch závodu umiestnenú na viditeľnom mieste. Základný tok materiálu vo výrobných priestoroch funguje na žeriavoch, preto je pohyb v závode možný iba s použitím osobných ochranných pracovných pomôcok v minimálnom rozsahu reflexná vesta, ochranná prilba a pracovná obuv so spevnenou špičkou. Expozícia hluku vo výrobných halách môže presiahnuť úroveň 85 decibelov a preto je nevyhnutné používať ochranu sluchu počas pobytu v nich. Vo výrobných priestoroch sa návštevy pohybujú výlučne v sprievode zamestnanca spoločnosti Constellium a riadia sa jeho pokynmi. V celom areáli závodu je potrebné rešpektovať bezpečnostné značenia. Návštevy sa pohybujú zásadne po zelených chodníkoch, čo sú tzv. Evakuačné trasy, ktoré sú vždy voľné a priechodné. Pre návštevy platí zákaz fotografovania a fajčenia v celom objekte spoločnosti, ako aj zákaz vstupu do výšok, kde sa nohy dostávajú viac ako 1,5 metra nad úroveň podlahy. Je zakázané dotýkať sa pohybujúcich sa strojov, rovnako aj ich častí a pohybujúceho sa materiálu. Vo výrobných halách je tiež dôležité pohybovať sa opatrne vzhľadom na možné šmykľavé povrchy. V prípade pohybu po schodoch je nutné pridržiavať sa rukou zábradlia. V interiéri výrobných hál hrozia nebezpečenstvá, ako napríklad pohyb mobilných zariadení, horúce povrchy, pohyb a pád žeriavového bremena a nebezpečenstvo chodu stroja či jeho častí. Na elimináciu týchto nebezpečenstiev platia nasledovné pravidlá. V prípade mobilných zariadení platí zásada dodržať minimálny bezpečnostný odstup 5 metrov. V prípade zdvíhacích zariadení je zakázané pohybovať sa pod zaveseným žeriavovým bremenom alebo v jeho nebezpečnej blízkosti. Rovnako ako pri mobilných zariadeniach sa musí dodržiavať bezpečnostný odstup 5 metrov. Sú miesta, kam má prístup len určený personál, ako napríklad elektrické rozvodne, trafostanice alebo regulačné stanice, kde miera rizika vyžaduje zvlášť kvalifikáciu a autorizáciu. V prípade vstupu do chránenej zóny stroja je nutné aplikovať systém odpojenia nebezpečných energií alebo, ak to situácia dovoľuje, použiť na vstup určené dvere so systémom interlock a použiť svoj osobný zámok. Platí zásada, že každý vstupujúci používa vlastný zámok. Do výrobnej haly P2, kde strojové vybavenie generuje silné elektromagnetické pole, je zakázaný vstup osobám s operovaným kardiostimulátorom z dôvodu možných kontraindikácií. Pri havarijnej situácii budú v dotknutých priestoroch spustené evakuačné sirény.
V takomto prípade je potrebné vyčkať niekoľko sekúnd na sprievodné informácie, aby sa vylúčil prípadný cvičný poplach alebo porucha systému. Ak sa tak nestane, je potrebné okamžite evakuovať smerom k najbližšiemu núdzovému východu. Zhromažďovacie miesto je určené na betónovej ploche medzi výrobnými halami. V prípade výskytu požiaru, pokiaľ to situácia dovoľuje, je možné použiť nástenné hydranty na účinné potlačenie požiaru. Tieto hydranty sú vhodné na hasenie horľavých látok a predmetov, ktoré je možné hasiť vodou. Elektrické zariadenia pod prúdom sa hasia práškovými hasiacimi prístrojmi, ktoré sú rozmiestnené po celom areáli závodu. Ak sa vyskytnú zdravotné ťažkosti, ako ťažké bezvedomie spojené so zástavou srdca, je možné využiť automatický defibrilátor, ktorý je umiestnený v každej výrobnej hale. Po ukončení návštevy sa osobné ochranné pracovné pomôcky vrátia na miesto, odkiaľ boli požičané, a návšteva sa pri odchode odpíše zo záznamovej knihy. Pre dodávateľov platí rovnaká inštruktáž a pravidlá ako pre návštevníkov. Povinnosti dodávateľov sa menia a rozširujú najmä o nasledovné pravidlá. Pri vstupe cez recepciu alebo nákladnú vrátnicu sa každý dodávateľ registruje do systému evidencie návštev a dodávateľov a dostane čipovú kartu. Dodávatelia sú povinní používať vlastné osobné ochranné pracovné prostriedky v minimálnom rozsahu, reflexná vesta, ochranná prilba a pracovná obúv so spevnenou špičkou. Pri pohybe či výkone činností len vo vonkajších priestoroch stačí dodávateľom reflexná vesta. Ak dodávateľ plánuje priviesť do areálu závodu Constellium akúkoľvek chemikáliu, je nevyhnutné to nahlásiť vopred. V predstihu je potrebné zaslať karty bezpečnostných údajov chemickej látky alebo prípravku, aby mohla byť posúdená a schválená. Účelom je vyhnúť sa látkam, ktoré by mohli svojimi vlastnosťami predstavovať zvýšené nebezpečenstvo pre zamestnancov, prípadne je ich použitie úplne zakázané. Táto požiadavka sa týka najmä látok s nebezpečnými vlastnosťami. Ak počas vykonávania dodávateľských prác vzniknú odpady, je nevyhnutné oznámiť túto skutočnosť kontaktnej osobe, aby mohli byť správne označené, prípadne dočasne uložené a následne v súlade s legislatívou adekvátne zneškodnené. Pre prácu dodávateľov je spracované všeobecné pracovné povolenie. Toto garantuje, že všetky vykonávané práce sú schválené a boli posúdené z pohľadu vykonávaných činností a s nimi súvisiacich rizík. V dokumente sú jasne definované všetky opatrenia, ktoré majú za úlohu eliminovať alebo znížiť súvisiace riziká na akceptovateľnú úroveň. Špecifické pravidlá platia pre práce vykonávané vo výškach, stiesnených priestoroch a v oblastiach spojených s vykonávaním horúcich pracovných postupov, pri ktorých dochádza ku generácii iskier alebo veľkého množstva tepla s možnosťou zapríčinenia požiaru. Tieto pravidlá nie sú zahrnuté v tejto inštruktáži.